Cvičenia pri rebrinách, zábradlí, stole, stoličke. Vyberte si cviky, ktoré vyhovujú vášmu domácemu vybaveniu. Myslite na bezpečnosť. Bokom k opore. Prvý cvik. Výpad vpred, striedate nohy. Druhý cvik. Výpad vpred vnútornou nohou a súčasne vonkajšou rukou do vzpaženia. Tretí cvik. Výpad do vonkajšej strany. Štvrtý cvik. Výpad do vonkajšej strany so zdvihnutím ruky. Čelom vzad a zopakujeme si druhý, tretí a štvrtý cvik. Piaty cvik. Podvihnite pokrčenú pravú nohu, vystrite a položte na podložku. To isté s ľavou nohou. Čelom k opore. Prvý cvik. Unožujte striedavo nohy. Pridajte aj opačnú ruku do upaženia. Druhý cvik. Urobte úkrok vzad, vráťte sa a zopakujte to s druhou nohou. Tretí cvik. Odstúpte dostatočne od opory, urobte predklon a rozhojdajte trup hore, dolu. Štvrtý cvik. Ostaňte v tejto polohe, upažíte pravú ruku, vytočíte trup za rukou a kontrolujete tento pohyb očami. To isté vľavo. Piaty cvik. Východzia pozícia nezmenená. Vytočte hlavu a trup do úklonu vpravo spolu s pohľadom dozadu. Vráťte sa a zopakujte vľavo. Šiesty cvik. Pristúpte bližšie k opore. Striedavo prestupujte na prstoch z jednej nohy na druhú, dvíhajte len päty a krčte kolená. Siedmy cvik. Cvičte len pri pevnej opore. Robte trupom kruhy okolo osy tela. Vpravo a vľavo. Chrbtom k pevnej opore. Prvý cvik. Držíte sa opory, ku ktorej sa postavíte chrbtom a predkláňate sa. Druhý cvik.
Odstúpte od opory, predkloňte sa, ruky voľne visia, pohybmi trupu hore a dole rozkmitáte ruky, striedavo dopredu a dozadu, dvíhate chrbát. Tretí cvik. Držte sa opory, prehnite sa, pustite trup dopredu a späť. Štvrtý cvik. Podvihnite vystretú pravú nohu, robte špirálu smerom hore, nadol zmente smer. To isté s ľavou nohou. Piaty cvik. Odstúpte od opory, predkloňte sa, ruky visia dole, kývadlovými pohybmi trupu hore dolu rozkmitajte ruky do upaženia a prekríženia.